Dobrý deň, vážení diváci. Dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Java 350 s názvom 639 mala v roku 1989 niečo, čím sa mohla pochváliť. Bola vybavená sériovou prednou kotúčovou brzdou, ktorá nahradila zastaranú prednú bubnovú brzdu. Predná teleskopická vidlica bola upravená na to, rovnako ako stred predného kolesa, na pripevnenie brzdového kotúča. Predný blatník bol nový a motorka mala obrovskú prednú masku, ktorá chránila dva budíky, rýchlomera a otáčkomera. Java na prelome 90. rokov bola s takmer 100 000 motocyklami ročne najväčším exportérom v Európe. To, čo však prišlo najmä po strate trhu v Sovietskom zväze, nikto neočakával. Ani istoty počas trvania spoločného trhu krajín RVHP neboli úplne socialistické. A neschopnosť vtedajšieho vedenia pochopiť vzniknutú situáciu nových pomerov ešte zhoršila. Najmä rozhodnutie pokračovať vo výrobe nechalo za sebou obrovské straty na tržbách, keď sa motorky vyrobili na sklad v počte 30 000 kusov. Situácia sa ako tak upokojila v roku 1991, keď sa firma snažila uviesť na trh ďalší nápad z rodiny 639. Tým bola Java 350 Chopper, ktorá priniesla len dizajnovo-kozmetické úpravy, no bez výrazného úspechu. V ceste do pekla sa pokračovalo aj naďalej, veď sa kvôli zjednodušeniu výroby už nevyrábali ani 250-ky. Situácia, kde sa z pohľadu firmy Java opustila vývoj a výrobu viacerých typov, bola pravdepodobne najlepšou charakteristikou, v čom bola 639 tak smutne významná. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.